Takže čo všetci máme na Ready Player, dneska sa hrajeme GTA Guessr a už je tu z 1660 nových oných lokácií je tu spolu. Čo je veľmi dobré. Takže uvidíme, jak to pôjde, budeme hrať normal mod. Ale ja by som si povedal, že zahráme easy. Mali by sme hrať normal mod, ale si dáme easy, lebo si chcem kus odpočinúť, hej, asi iba tak ono. Ja chcem byť tak, kde v lese alebo v horách, hej, kde to je proste načisto random. Chcem si normálne to zahrať a tak, takže budem hrať easy, lenže to som, ani toto neviem kde, takže to bude zaujímavé. Ale vyzerá to tak, že to je tu, ne? Lebo tu ste to, ne? Ale bude tak ďalej, tak tu. Hej. Lebo tu je toto. Ne, toto je toto. OK. No, bol kus viac tam, nevadí. Toto je zaujímavé. Viac to nemôžem? Môžem. Môžem. Toto vyzerá jak toto budova, kde je online, GTA online, nie? To je toto. A vyzerá to tak, že je tu. A je to tak, nie je to tak. Ja už neviem hrať ani easy mod, hej, takže to je tak. Nevadí, čo už zrobím. Keď easy mod je ťažký, tak to už viete, že je dačo zlé. Lenže ono to nie je ťažké, hej, len ja to proste zle dám. A potom to je zle. A skoro som sa ono, lebo to nie je vôbec toto. On sa pozerá naopak a je to tento most. Lebo tu je toto cesta, jak môžete vidieť, toto, to je toto. Takže on bude tu na kopcu, tak si. Tak. Na kopcu bude. Bol na druhým kopcu, ale skoro som sa zase ono. Dobre. Neviem, čo to je za cestu tamto. Neviem tak povedať, ale vyzerá to, že to je tak, kde tu hore. Ja by som povedal... No nepovedal by som, lebo neviem, kde to je. Vyzerá to, jak toto, ne? Ale tu chýba ja cesta. Dobre, dobre. No, táto to neviem, kde. Ja by som povedal, že to je tu, jak je toto, ale... Nie, to, tu to bude. Lebo tu to vyzerá, že to je taká lepšia cesta, aké by... Ďak. Jaj, lebo to nie je jedna cesta, tam je dole križovatka a to je toto, ne? To je toto. Áno, to je aké by dole a hore, hej, jasné. Ale nevedel by som to tak povedať. Len tak, to bude pri týmto tu. A vyzerá to tak, že to je... Tu da ide. Nie, on to... Dobre, dobre, že som to tam dal rovno. Chcel som to dať viac do stredu, ale... Nakoniec mám, ja nemám ani 2000 bodov v easy mode. Poďme ďalšiu hru. Toto je veľmi zle. Prečo nemám 2000 bodov v easy mode? No až toto je toto parkovisko pri Maze Bank Arena, ne? Toto. Tu. A on je pri tejto tu. Jo. Takže on bude, jak končí to... Tu tak, nie. Tu bude tak, kde. Tak. Tak, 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 tam bude. Musí tam byť. Dobre, 500 bodov. Ďalej. Dúfam, že bude mať full score, to by som rád mal full score na takýmto jednoduchým, toto je tu. Nie, tuto je. Skoro som to zase dal zle. To je už nebezpečné toto. Dobre, 1 meter vedľa. Zatiaľ máme full score. Ale môže sa to zmeniť, hocikedy. Ja toto viem, kde je, presne viem, kde je, viem, ako sa tam dostať, ale na mape by som to nenašiel ani za nič. No. Aj keď, hej, našiel by som to. To je toto, ne? Uť. Takže, a on je na... tejto tu. Do zatačaciej. Že on je tu. Tak. No, skoro som to nevedel nájsť. Okej. Tu je to tá construction. On je na takým moste. On nemôže byť na tomto moste. Lebo toto je most pred tým, takže on bude tu. Ne? Dobre. Okej, vyzerá to jak full score toto. Dúfam, že to nedám zle. Nemal by som, ale nikdy neviete. Takže on je kus ďalej, ak sa to rozdeľuje. Takže on bude tak, kde tu. Tak. Ne? No, máme full score. Ja by som to tu ukončil, ale hej. Vyskúšajme, koľkokrát za sebou môžeme dať full score. Alebo že,
ako veľa bodov môžeme dať spolu, akéby? Že koľko bodov iba stratíme? Keď stratíme 100 bodov, tak to je veľmi dobré ešte, a keď stratíme viac ako 100 bodov, tak to je veľmi zlé už. Takže tak, no. Vyzerá to, že je tu. Lenže nie je na posledným. Je na posledným, lebo toto je predposledný, ne? Hej, bol na posledným. Ešte že tak, toto vyzerá jak toto tu. Lenže... tu vidíme iba jedno. Takže on musí byť kde tu. Keď tam vidíme iba je... Hej, preto hovorím, že 11 bodov môžeme stratiť, lebo to proste takú vzdialenosť to je zložité dať presne. Môžem stratiť do 100 bodov, potom to už je veľký špatný. Lenže ja to tak vidím, že stratíme ešte viac bodov, jak 100. To stratíme aspoň takých 400. No, toto je zaujímavé. Zaujímavá vec, toto. Vyzerá toto, jak to na nemocnica, nie? Takže, som to už našiel. Tu sú tieto červené veci. Takže on bude takde tu. 8 metrov ani... A kde to je, keď 8 metrov? Ja som to dal presne na to a mi to píše 8 metrov. Zajímavé. Toto je tu na pláži. Je to strašne jednoduché, ale... ale čo už, nevadí. Vôbec to nie je jednoduché, kde to je? Toto tu není, ne? Počkaj, kde to je? Hold up, ring, ding, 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 ding. Kde sú masky? No. Tu sme. Som to našiel, on je tu na rohu. Dobre. Nice. Okej, toto je tiež jednoduché. Na tejto strane. A viac hore. Tu. Tadam, 500 bodov. Stratili sme iba 11 bodov. Ja som povedal, že keď stratíme tak do 50 bodov, tak to je ešte dobré, hej, lebo to je strašne jednoduché. Je to veľmi easy, by som povedal. Aj keď neviem, ale toto by som mal nájsť na čisto na pohodu, lebo je to tu zakrútená ulica. A je to pri týmto zakrúte. Akže to musí byť? Tu. Nie. Tu, lebo to je to tá cesta. Tam bude. Tak, dobre som to dal. No, tak toto je jednoduché, to je tu, v meste. Lenže na ktorom rohu? A ja vám poviem. Tu v strede. Tu viem tak odhadnúť toto. Nie, problém. Lebo to sú to tie schody, hej, tu schody nevidíte, tu vidíte iba toto, jak sa ide dnu. Tu vidíte cestu, to je toto, jak sa ide tu dnu. A tu je to tá veľká okrúhla vec, ktorú tu veľkú okrúhlu vec nevidno, lebo to ste toto glúposti, takže tak. Tu sme takde na týmto. Na týmto tu sme takde. Ja by som povedal niekde sem. Lebo je celkom ďaleko. No, najmä tomu. Nebol až tak ďaleko. Bol viac tu. Hej, ale to nevadí. 12 bodov, to je horšie ako minulé kolo. Oh shit. Tu je toto, ne? Tu je stred, on bude kde v stredu. Ne? Nie, on bol na konci! Ale máme stále 500 bodov. Čo nie je zle. A tu sú lode. Tu si môžete kúpiť toto vec na lode, kde sa vám budú spawnovať. A on je hneďka tu pri tom, takde takto. Na ceste bol, no, kus 4 metre, nevadí. 12 bodov sme stratili. Takže spolu... 12 za 11, to je 23. Zatiaľ 23 bodov. Toto prvá hra sa nepočítala, hej, lebo to bol totálny bullshit. Toto je pri kasine. Zatiaľ 23 bodov stratených. Tento tu most, on je v strede. Tak, dobre. Toto, OK. To je tu. Jak vidíte, toto tu. Ale on musí byť viac, aké by sem. To tak. No dobre, ešte máme 500 bodov. To je dobre, tu Jimmy býva, ne? Či čo to je? Neviem, či to Jimmy býva, ale to sa spawnuje, keď idete s ním kde, takže... Franklin bude tu. Fakt, že som to dobre lel. Dal som to dobre, 8 metrov vedľa, neviem, kde sú tie 8 metre, keďže som to dal presne. Ale dobre. Jo,
Tuto vidím v diaľke, to ma zachránilo. Takže vieme, že tu je tento vchod, takže... Ja som to stratil, túto budovu, takže... To musí byť niekde tu, a vyzerá to tak, že tráva je iba tu, takže musí byť tu. Tu. Tu musí byť. 6 metre, fú. Máme full score. A tu je to tá veľká vec. Toto. Vidíme tieto tenisové one veci, takže on bude... Tu je to tá ona. Stena už začína, takže on musí byť takde tu. 36 bodov som stratil. Jakže je tam? Nemôže tam byť. Aj keď tam musí byť, lebo on je viac... 59 bodov. Dáme ešte dva hry. A keď teraz stratím do 100 bodov, tak som oficiálne slabý v tej hre. Prvé. Druhé. Takže musí byť to tak pred zakrutou, ne? Hej. To je toto tu zakruté, ale on je za čiarou. Až tu. Dobre. Koľko som stratil? 59 a ešte 2 hry idem. OK, 59 a ešte 2 hry. Takže tak som povedal, ne? 59 a 2 hry. Takže to je ten červený dom, ktorý je misia. Nie, toto mi nerobte. Toto je ten dom, nie? Hej, toto je ten dom. Toto nie je ten dom, to je bullshit. Takže on bude tu tak, nie? Nie? OK, dobre. Takže vyzerá to tak, že som oficiálne slabý v tej hre. Ja by som povedal, že to tak ide v Sandy Shores, nie? Jasné, v Sandy Shores to je. Nie, ja by som to povedal, že to je niekde tu. Vidím, že Franklin je na takej tráve, takže môže byť niekde tu a tu to vyzerá ako táto budova. Nie, lebo on je na rohu. On je na rohu ulice, je tam budova. Takže to je celkom zlé, ale vyzerá to, že to je tu, lebo to je taká tráva, nie? A to je rovno aj taký dom. Shit. 97 bodov, no a plus 53, tak toto už je 100, takže oficiálne som slabý v tej hre, nevadí, čo už. V ďalšom videu už nebudem, lebo si to už budem pamätať, kde to je. Nevadí, tu som stratil veľa bodov. Škoda. Máze bankarina. Oh, shit, tu ja som retard. Však jasné, že to je tu. Tu to není vidno. Dobre, nevadí. Ja som iba bol na zlej ulici, to nevadí, to sa stáva toto. Nevadí. OK, takže tu je toto jedno, takže on je na tým druhým a to druhé... Tretie, on je na tretím, takže on je tu. Tak, dobre. Možno keď tu nestratím bod, budem oficiálne dobrý v tej hre. Uvidíme. Ale vyzerá to tak, že tu budem asi oficiálne slabý iba. Aj keď nie. Toto som si typol, ak je tu do stredu, hej, takže... Takže možno budem... Som zabudol, že som tamto netrafil a som dal na čisto zlú ulicu. Takže som oficiálne úplne slabý, vôbec nič neviem. Som totálny tupec. Takže tak. OK. Tu máme Life Invader Building. Building. Yes. To je... To je toto. A on je za týmto. Ne? Tak je. Dobre. No tak toto je... Tu. Wrap up. Wrap up. Wrap up. Pap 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 pap. Nevadí no. Som slabý v tej hre, ale čo už. Toto bude taký kratší GTA guesser, hej. Uvidíme na budúce, že... Na budúce budeme hrať normálny mod. A potom, po tým budeme hrať zas easy mod. Easy mody budú také kratšie videjka, kde budeme, ono, sa snažiť dávať plné skóre. Na tamtom budem sa snažiť dávať 1500, aspoň lebo tamto už je, tam vás to furt dá do jakých oných kopcoch. Takže tu sa budeme snažiť dávať 2500 a tam 1500. Takže tak. No, toto by som dal už zle zase, aj keď nie, viem kde to je. Ale to už bude všetko na toto video, hej, toto si tu už iba takto dohrajem, hej. Jak budem robiť outro, alebo chcete vidieť túto hru? Jak to vôbec nebudem vedieť, ja vám to môžem ukázať. To nie je problém, tu sa ide ono, haste, ne? Oni skáču tak, kde tu. Javel score haste, ne? Tu máme toto ono. Jak ide,
Áno. Vlak. To je to rozdelené. On bude tak, je tu, ne? Jasné, meter vedľa. Toto. Veľkú vec. To musíte vidieť aj na mape. To je jednoduché. To je jednoduché. Ne? Je to jednoduché? Jasné, že to je jednoduché. Tuto je, v tejto zakrute. Ak by ste nevedeli, toto je na konci toho tu. On je viac aké by tu, tak. Tu bude. On bol. Dobre, ešte mám 5000 bodov, ty kokos. Kebyže som meter vedľa, kebyže som viac vpravo, tak by som už nemal full score. No. A toto, jak môžete vedieť, tak tu sa ide. Do stredného. Do týchto tu kanálov, takže on bude tu. Tak. Full score. Tak by to malo byť furt. Takže to bude všetko, ak sa vám video páčilo, dajte like, ani nedislike, napíšte do komentárov, čo si myslíte o tomto videu, ak nemáte odber. Tak by som bol veľmi rád, tak by ste mi ho dali a vidíme sa v ďalšom videu. Takže ťa čus.